Predstav si, že vytopíš suseda. Prišiel ten veľká voda, spadla som do kanály. A on za to dostane viac ako 400 eur. Presne toto sa stalo môjmu klientovi. Mal rúru, ktorá presakovala. Voda tiekla pomaly a vytopila byt pod ním. Bola zničená malovka, mokré steny, popraskaná omietka, proste nepríjemnosť, ktorá končí bežne hádkami a riešením, kto to zaplatí. Lenže v tomto prípade sused nedostal účet. Dostal vyše 400 eur priamo z poisťovne. A nie z jeho vlastnej poistky. Peniaze mu vyplatila poistka môjho klienta. Konkrétne poistenie zodpovednosti za škodu. To je poistenie presne to, čo ťa chráni, keď niekomu nechtiac spôsobí škodu. Či už vytopíš, rozbiješ, poškodíš. Škodu neplatíš ty, ale poisťovňa. Poisťovňa susedovi preplatila opravu malovky, vysušenie a ďalšie práce. Bez súdov, bez nervov a bez hádok. A preto poistenie zodpovednosti za škodu je absolútny základ. Stojí pár eur mesačne, ale keď sa niečo stane, chráni ti stovky až tisíce eur. Ak chceš vedieť, či by poisťovňa zaplatila aj tvojej situácii, napíš mi správu a preverím to zadarmo.